Keď sa spoja skvelí ľudia, vzniknú skvelé veci. Dôkazom je vianočný koncert, ktorý v komunitnom centre na Bambuskách pripravilo hudobné zoskupenie Fénix a v ktorom sa spoločne predstavili deti z Bambusiek a z detských domovov alebo centier pre deti a rodiny z Martina Inecpál. A výsledok tejto spoločnej práce bol ako vždy krásny, originálny a srdečný. Sa teším, že spolu sme sa takto dohodli, stretli a že si spolu to užijeme a je tu naozaj veľa detí, energia bude veľká, ako vždy býva. Prišli rodičia, aj deti a aj takí zastupcovia, ako keby rodičov z toho detského domova. Cez tu zastupcovia vedenia detského doma v Martine, pán riaditeľ detského domova v Necpaloch, z mesta sú tu vážení hostia a že všetci spoločne môžeme takto oslaviť nadchádzajúce vianočné sviatky. To je také unikátne. Potom zároveň sa teším, že tento rok aj zastupkynia také vážené rómske rodiny Martinskej Lackovcov, Katka Lacková nám pre deti venovala krásne balíčky, ktoré rozdáme nielen našim deťom Fénixa, ale všetkým deťom na Bambuskách. Keby som bola Vianočné obdobie je veľmi špecifické. Je to dôležité obdobie pre Rómov ako také ako národnosť. Tie vianočné sviatky vnímajú veľmi intenzívne, samozrejme aj nerómovia, ale je to typické aj pre Rómov a pre domovákov z pochopiteľných príčin je to aj niekedy ťažké, ale aj krásne obdobie. Je určite dobre, keď majú takto nejaké podujatie a môžu prežiť tie vianočné sviatky v peknej atmosfére so zážitkami a vlastne, že keď sú s ľuďmi, ktorých majú radi a zažijú niečo pekné s nimi. Veľká vďaka patrí zanietenej dvojici, manželom Mirke a Milanovi Michalcovcom, ktorí naozaj robia nádherné veci. Svoju náruč do Korán otvorili deťom a rodinám, ktoré sú často onálepkované rôznymi predsudkami iných ľudí. No dennodenne dokazujú, že stačí záujem, pozornosť, čas a láska a z nenápadných detí vyrastajú veľkí umelci, ktorí sa učia nielen umeniu, ale aj vzácnym ľudským hodnotám. Tak ja želám našim deťom, aj všetkým deťom, ale aj dospelým, aj všetkým dobrým ľuďom, aby prežívali krásne chvíle, aby boli zdraví, šťastní a aby sme spoločne trávili krásny čas a aby aj umenie bolo medzi nami a aby sme spoločne na krásnych podujatiach sa stretávali a aby všetko bolo dobre.